Na začiatku mi veril len málo kto. Niektorí pochybovali, niektorí sa posmievali. Ale ja som sa rozhodol uspieť. Nemal som ideálne podmienky. Ale obetoval som tomu všetko. A prečo vlastne? Chcel som vstať po každom páde. Chcel som počuť áno, keď mi všetci hovorili nie. Chcel som prekonať sám seba. Chcel som vždy viac. Naučil som sa, že úspech je o vytrvalosti. Že každá prekážka je príležitosť naučiť sa niečo nové. Poď s nami podnikať a zmeň svoj život.